A dneska tu máme krásny deň oh. ideme sa pozrieť sem hore, čo tu máme. Oh. To má Paťo Petrový dom, dobré. Uh. Čo tu mám zaraz robiť? A oh, ešte som zabudol. Čaute ľudia, som mi Martin Celik dneska. Si ukážeme mapu divné mesto. Čiže um. to video sme už natočili, ale teraz nie som s lebo on je teraz doma a ja som zase u seba doma. Takže to video on, má teraz on, ale nemôže ho dať on na YouTube, pretože má toto staré YouTube a nedá sa mu nejak aktualizovať to YouTube. Takže tak potom, keď skúsim si zdieľať potom, ale tak... Tak aspoň teraz uvidíte, že ak to bude vyzerať. No dobre. Takže môžeme sa ísť teraz pozrieť dole, tak toto tento bielý barák je, au, môj. Toto je môj barák, tento bielý. Môžem si ho ešte ukázať aj tuto. Toto sa to môžem skovať. A... Toto mám... No takú skratku sa dá povedať na druhé posledie, aby som nemusel ísť takto. A... Čo som to teda chcel? A už viem. Ideme sa do všetkých barákov. Sice jeden barák, čo máme tuto, tak jeden z jednoho človeka sme už v zabili. Takže toto je Paťov barák z Bedroku. Tuto má nejaké divné tlačidlo. Hm. to sa mu hoci, kedy viem takto dostať. Bez jeho toho, tak si čupnem. A idem. Chápete? No tu potom nejakú tajnú skrižku, ale neviem, čo to tam je. Um, teraz... Um, tuto má takúto vyhliadkovú väžu. Ja neviem, prečo má túto dieru, ale nevadí asi, ale by sa dostal k susedovi. No. Tuto v tomto drevenom býva Denis, v tomto. Tuto bývajú nejakí múdri ľudia, takže nikto z nás. A Au. No a tak poďme sa pozrieť susedový slime, nehaj ma. Si obyčajné, plastelíne. A, ah, nehaj ma. Umrike. Dobre, ten je veľký slime. Tak radšej idem spať aj tomu susedovi, lebo tam má okolo domu ten sused um, rebríky, ale... Hello. Má tam okolo domu rebríky, ale tak teraz sa mi veľký slime zvíš, čo sú tie rebríky. Tak poďme k susedovi. Tak mne to je ten teraz ten slime, utekaj hore, utekaj hore. Dobre. Tak sme tu hore. Toto má sused nejaký tajný rebrík. Toto má izbu. Ideme dole tu má neviem tu barikádu, aby sme tam nevideli. No a to je proste jeho celý barák. On proste potom umrá, neviem prečo, ale tak dobre. Umri. Dobre. Poďme sa pozrieť teraz Denisovi. Sice Denis tam videu nebol, ale to to už. No. To je barák jeho. A tieto drva si nevšimnete, to sme spáte len tak položili, aby sme išli z mojho domu do kostola. No. Um, tuto sme mali omšu. no že ho suseda, lebo umrel. Ten, čo sme sa mu pred do baráku. No a My proste boli na spovedi. Chápete? Toto už vidíte. Je to divné, ale tak čo už. No, potom tuto majú hrobí nejaký manžali alebo tak, blízky. Nevieš, k... to je taký malý. No, a tu to máme jednu babku, ale to je naša babka, tak sme ju zabili. Potom uvidíte vo videu, keď budem spať, tak skúsim mu to video nejako urobiť. Tu to máme nejaké drevo, neviem prečo. Um, tuto máme potom... Tuto je celé na mesto a je to bariéra. No a počkaj, ešte som vám vlastne zabudol ukázať tento hlinený dom, kde by mal až teraz tu není. Divno. No, takže ideme cez Denisa, preč. No, tak tam je tá barikáda a ja som sa potom s pýtal, že tak, počkej, tak toto tu bolo. Prepačte, prečo máš túto, tieto dosky? sa mi odpovedal, že pre, nevie. Tak som povedal, že vyberá akú stranu mám kopať. Takže túto. Preto som išiel kopať. Ďalšie drevo. A videli sme nejaký tajný tunel. Takže nás do steny. A tak proste toto je kuj, kanalizácia, ale musíme rýchlo prejsť, lebo no, tak nechcem mať špinové oblečenie o nejakých Dobre. A sloboda. Nie som už v bariérach. A táto, toto, tuto, začína ďalšia mapa a tá mapa je, tá mapa je nejakého ďalšieho mesta, ale určite to nebude ako toto divné mesto. A prosím vás, napíšte mi do komentárov, ako by sa to miesto podľa vás um, malo volať. Toto je môj barák, toto je Paťo Tak napíšte prosím do komentárov, ako, ako by sa toto miesto malo volať. Sice, teraz nevidíte celé, ale tak prosím napíšte do komentárov, Dobre? Tak, sám bol Martin Zolík a čaute.